Čaute vodnofajkári, mám tu recenziu na Starbucks Sweet Melon plechovka. To 200 gramov z Nemecka, stojí 24,80 €. Som naložil posledné zbytky. Tak to vyzerá. Narezané je to dobre, neviem, či to bude vidieť. Skoro jak element. Vonia to tak určite nie ako melón, sladký melón, možno trocha ako žuvačky, ale tak nič moc. Vlastne je to trocha suchšie, lebo v Nemecku majú zákon na 5% vlhkosť pre tabaky, takže dosť o ničom. Naložil som do Aladin Fatata, do amerického Optexu, dva kokosáky, fajčince z námorku. Tým je dobrý. Chutí to v podstate, jak to vonia, dosť intenzívne. Troška točaky z toho. Dal by som tomu tak 4 body z 10. Nechutí mi to moc. Za tú cenu sa to určite neoplatí. A to je asi tak všetko. Čaute.